Ahojte, ja som Samira a v dnešnom videu sa spolu pozrieme na slovesá keep a leave vo význame nechať. Poďme sa teda spolu pozrieť na dve vety. I keep the lights on when I go out. A druhá, I leave the lights on when I go out. Obidve sú v podstate správne, ale majú trošku odlišný význam. Tá druhá veta, I leave the lights on when I go out, nechávam svetla zapnuté, keď idem von, tak v podstate neobťažujem sa skontrolovať, či som vypla svetlo, zapla svetlo, podobne. Čiže niekedy zabudnem a nechám to tak. Ale tá veta keep, I keep the lights on when I go out. Nechávam vždy svetla zapnuté, čiže pre mňa je to normálna vec, že to tak nechávam, ako to je. Dobre, dajme si iný príklad, aby nám to bolo zrozumiteľnejšie. Vždy si nechávam v aute žuvačky. Čiže vždy viem, že keď prídem do auta, mám tam tie žuvačky. I keep chewing gums in my car. Ale predstavte si, že teraz som v aute, odídem z auta a nechala som si tam mobil. I left my phone in the car. Čiže nechala som si neúmyselne mobil v aute. Takže v prvej vete, keď poviem I keep chewing gums in my car, je to niečo, čo tam vždy viem, že nechávam, je to tam. A čo sa týka telefónu, I left my phone in the car, nechala som ho tam, buď som ho zabudla, alebo som ho tam nechala na nejakú dobu. Ale neudržiavam ho tam, nenechávam ho tam stále. A ešte taký iný rozdiel, kde by to mohlo byť jasnejšie, napríklad, predstavte si, že nejaká žena je tehotná a chceme sa spýtať, chce si to dieťa nechať? Does she want to keep the baby? OK, keep the baby, not leave the baby. Ale keď sa niekoho spýtame, čiže dlhodobo chce si ho nechať. Ale keď sa spýtame, manželka sa vás spýta, že kde si nechal deti? Áno, zabudli ste prísť domov s deťmi. Where did you leave the kids? Or where did you leave our kids? Takže v tom prípade, kde si nechal krátkodobo alebo zabudol na deti. Dobre, čiže she wants to keep the baby. Ona si chce nechať to dieťa. And he left the kids in the park. Nechal deti v parku napríklad. Takže toto je rozdiel medzi keep a leave. Keď použijeme sloveso keep a upozorňujem, že to vo význame nechať, lebo tieto slovesa majú aj iné významy, ale ak sa vám pletie ten význam nechať, tak kde nechávate niečo dlhodobo, použijeme sloveso keep. OK? So, keď sa niekoho chceme spýtať, kde nechávaš, teda kde mávaš kľúče od auta, where do you keep your car keys? Dobre, je to nejaké jedno miesto, kde ich vždy viem, že ich nájdem. Ale raz ste ich položili niekam inám, tak sa vás môže niekto spýtať, kde si nechala kľúče od auta? Ste zabudli, alebo ste ich tam na chvíľu dali niekde inde? So, where did you leave the car keys? OK? Takže toto je rozdiel medzi keep a leave vo význame nechať. Kľudne napíšte nejaký vlastný príklad, kde by ste použili keep a leave v tomto význame. A to je z mojej strany všetko. Viac mojich videí nájdete na www.speakuj.sk, moje online kurzy na skillmea.sk. Thank you for watching and have a great day.